Pozri, koľko aut. Čo? Potom už nemá byť pekne, vieš? Až to budú tí deti, budú nám ísť dokázať. No a figurky s gaštaníkom máš? Keď prídeme najbližšie k vám, tak im porobíme hlíste pliač. Takže ja vás srdečne vítam pri mojom druhom videí, čo vám bolo sľúbené. Že ideme na Grúň, poludňový, ale chata pod Grúňom, takže ja som Kešer Krista, ja vás vítam. A teraz ideme na Grúň, tuto sme nedaleko Vrátnej, ako som ukazoval, do auta. A ideme. Počúvajú všetci. Norme, aj ti to. Zas máš pokoj hovoriť. Takže diváci, často nebudem hovoriť, lebo sa sústredím na cestu. Prosím? Keď sme šli hore na kľak, no? Keď sme šli po suchy, no prčí. Som si zabudol to pánku prežiť. A kde máš? Ešte minút, vieš, tam. Ale to už vás nejdem, musím hore dole. No, prčná. Keď to mal fľašu na pamäti a nie to pánku. Jo, ale dobrá bola, čo to bola slivka? No, prčná. Janko, keď to není ďaleko, to není. Nie, v pohode, ja to zvládnem len. Ničím. Nevadí. Takže tuto máme krásny jesenný pohľad. Lavička nejaká. Neudržiavaná. No ale to krásne, pozri sa. To je to farbenie. Krása, no. A tam dole vedie cesta. Náspäť do Čerchovej. Samozrejme, budeme hľadať aj kešky. A na chata pod Grúňom, tam, kde teraz pôjdeme, tam je jedna keška taká malá. A potom, keď sa budeme vrácať tuto dole, v stanici Vrátna je tiež jedna. Takže, tak. Takže teraz sme sa zastavili, no už to skončilo, taký listnatý dáž, takzvaný, ak vidíte, krásne. Uh-huh.
hore zoberám. Dobre. Dneska má byť búrka? Jo. Len tak, čo nič iné. Takže tuto sme neďaleko, ako som vypol natáčanie, ako som strihol. Teraz tam bolo varovanie, kde čítajú tam, že rubu tu stromy, takže si máme dávať pozor, že sa máme riadiť. Takže užite si to. Dobrý deň. Krása, krásna jesenná panoráma. Takže ideme ďalej. Vlastne, ako sa odbočuje na tú, ako sa volá, Matejčíková, tá dedina, neviem ako, tak vlastne tam ide hore lanovka na chata na Gruni, však? Tu na Gruni a tuto ide turistická trasa. Tak ide lanovka a turistická trasa ide. Takže takéto to je, no. Tam vidíte, že bol zo súpôdy. Že bola tá udalosť.
nebezpečná, aj lanovky. Toto už je také blatové, takže dávame si pozor. Na poludňový gruň už asi máme. Nie ten poludňový, na chatu na gruni už máme asi nejako málo. Ale nejakých 25 minút. Ako koľko ideme? Neviem, už asi nejakých 20 minút, 25. 30. Tak 30. Pol hodinku. To si odfotím. Odniesť ruksak? Nie. Nie? Netreba? Krása. Presne. Takže našli sme unikátne sfarbenie prírody, jesenej prírody. Ako vidíte, pekné to je. Krása. Tak pokračujeme. Tuto keď bol ten zo súpôdy. Takže po krátkej prestávke pokračujeme turistikou, tam sme sa napili. Hej. Tak pokračujeme na ten, na tú chatu pod gruňom a tak. Takže tuto chodil Janošík na chatu. Asi, lebo som čítal dačo, že tuto chodieval. Ešte, keď ešte neboli značené turistické trasy, hej. Ale to je jasné, ale oni si to nejakým spôsobom značili, ale to neviem. Nikto nevie, asi neviem. Takže tuto sa nám chodník už pravdepodobne, tuto už nie sú kamene. A krása tie stromy. Krásne, krásne. Krásne. No takže už sme tuto neďaleko. Jujo, ostrý kameň, nechcel by som spadnúť naň. No. Takže tam už je lanovka. A tam bude tá chata. Už tam bude tá chatka. Takže super. Už sa teším. Aj kešky. Teda kešku budeme hľadať. A už mám 32 nájdení, keď nájdem túto kešku, tak už budem mať 32 nájdení, takže super. Teším sa. Ešte som
Takže tuto ideme na luku. Ja to asi strihnem, lebo nechcem si moc míňať baterku. Lebo mám trošku už takú baterku, ktorá... A takú už po záruke skoro. Takže... Dá sa aj vymeniť, ale... Uvidíme. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj, vidie kata. Viete si, čo sa ma vyšla? Ideme tam utekať? Dobrý. Nazdar. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý deň. Takže tam vidíme nejaký vrch, asi však. Á, volá sa. Veľký Rosutec. Či? Tak. Hej, Veľký Rosutec. Takže tam vidíte vrch Veľký Rosutec. Jedna tu chatu sama. Krása. Lanovka druhá. Takže tam už je tá chatka. Tohle už ma bolí chrupa. Hej. Zvládneš? No, tu už na chate sme. Dobrý deň. Takže to sme už v cieli. Chata na Gruni. 970 metrov nad morom. 970. Po modrej sa tam ide na lanovku. Chedhorná stanica. Kde sme prišli, tak chata vratná. Pol hodina. A horná stanica lanovej dráhy. A tu je chata. Tu, tu to myslím. Tak to vieš. Krásne je tu. Takže tá chata funguje v pohode. Takže tak. Krásne to je. Tam je nejaká budova zastarala. Takže diváci, opäť sa vidíme po dlhom čase. Teda nie po dlhom čase, ale sme ešte tu. Tam je chata. Tram to dodá keška. Nebudem vám ukazovať ani súradnice. Ale volá, teda skinkež vrátno to není. Ale našiel som túto kešku, teda moja menšia sestra našla túto kešku. A nebudem vám ukazovať, kde sa to nachádza, lebo tu je spoiler, hej, vlastne.
Takže to máme aj na vidiačné, hej. Takže ideme už naspäť. No hej. A detské ihrisko. No. Pekné. Pekné, no. Takže diváci, už sme tu pri keške, dosť po dlhom čase, tuto vidíte. A tuto je tá vrátna, viac nebudem ukazovať, hej tam. No a zapísal som sa tam, takže diváci, toto by bolo všetko pre dnešný deň. Ja sa s vami odlúčim a vidíme sa pri ďalšom tripe do Olomouca. Takže čaute, dajte like, zdieľajte a odoberajte. Takže čaute.